Takže naštartujte svoje vozy. No, dobre, ešte. Dobre, 3. 3. Pripravte sa. Pozor, štart! Pozor, ide auto, hej. Poďte rýchlo, poďte, už sa hrá. Pozor, auto, Miňo, zastav ho. Dečko, rýchlo. Nakraj. Rýchlo. Počkaj, rýchlo. Počkaj, stop. Dobre, pokračuj, rýchlo. Pokračuj. Rýchlo, tam to je cieľová hranica, rýchlo. Kto tam bude prvý? To je neuveriteľné. Tak tesný výsledok. Ale Ačko, víťazí. Druhý. Ondrejko sa nám vykočil. To nič nemení na perfektnom výkone. Aďo vyhral pohár. Poraz Summer Tour 2016. Ja vám gratulujem, ja vám to predám, počkajte, ja vám gratulujem tejto krásnej cene a s radosťou vám môžem povedať, Ondrejko, za krásny Summer Tour 2016, počkajte, ja ho chcem ešte držať. Ja sa chcem podržať, nemôj. Ja ho nedám. Na trojkolku, rýchlo! Na trojkolku! Jack.